Toto je fantastický obojstranný svetelný box. Má jedinečný dizajn, ktorý ho odlišuje od ostatných na trhu. Vo vnútri svetelného boxu používame naše najnovšie LED moduly. Tieto moduly nevyžadujú žiadne káble a ich inštalácia je jednoduchá. Jednoducho pripevnite LED modul na vodiacu lištu a otočte ho. Moduly na vodiacej lište je možné nastaviť na akúkoľvek vzdialenosť. Toto sú komponenty tohto produktu. Pozrime sa bližšie na to, ako sú prepojené. Na inštaláciu LED modulu do svetelného boxu ho najskôr upevnite na vodiacu lištu. Odstráňte ochrannú fóliu z lepiacej pásky a upevnite do svetelného boxu. Zvyčajne je potrebné nainštalovať LED moduly na obe strany svetelného boxu. Ak zistíte, že niektorý LED modul je pokazený, dá sa jednoducho vymeniť. Tento produkt je všestranný a pohodlný na použitie v obojstranných svetelných boxoch, čím vytvára atraktívne prezentácie. S týmto LED modulom bude váš obojstranný svetelný box svietiť jasnejšie a lepšie ako kedykoľvek predtým.